studničke. Priatelia, poľovníci, chatári spolupracujú. Je to studnička a slavička, nie? Dobre utvorím, dúfam. A nemusím sa spomenúť, tak to už jedno. Ale dobre, stisne ju, Marian, ešte stisne zo stymný ju, nie? Zo desku. Ale z desku ešte ho zrovnáš. Daj desku tam. Jožku, to ja minule útorok, že ten čas teraz tak beží, no. Kedy sme boli mladší. Pondelok už, piatok už, o tom už. Už rozdumuješ, že pondelok, co budeš robiť za piatok, sobotu, kurni. No. Šilené tempo, časové. Čím to je toto? Či sú kratšie dni a noci, alebo jakého čerta to je? Sú kratšie, toto životné tempo je, každý sa len ponáhľa a rýchlo a houby to je. A ešte nezna Duško, že taký je, nie? No. Duša! Že aj ešte neznáš, že nechválte ho tak. Pamätajte, toto som teda dotarem. No, mali ešte co ich narúbať, nie? Pán fantázir, priateľ, poľovník. Práca mu ide od ruky. Na svojom dome, keď staval dom, robil základy, robil cokeľ, čiže je to človek s praxou, so skúsenosťou. Prax mám, robil dom sebe, no. No, chlapci. Táto mi volal píškať kolegu. Božku tam kusnite. Robia sa záverečné práce pri prácach murovaných a betonovaných, čiže podklad pod drevený prístrešok. Pod studničku, áno. Dobre, má dobrú konzistenciu. No. Výborne. Marian sa nejak necíti dobre, není vo svojej forme, pretože na 1. mája to trošku prehnal s Dušanom Fantazírom. Hej, s Dusnákom, ja nie, Dusnák. Ktorý Dusnák? No, kamarát. Tvoj kamarát? Dušku, takže to kamień pošlo pod ňoho, nie? A teraz keď vežem, citni. Nie, bo to krivý je, Marian, dobre bolo, to len Dušan ešte videlo. Dušan ešte videlo, teraz keď dám vodolahu a ešte... Dobre, tam no tá už, výborne. Bude tu aj označenie studničky, slávička. Tu máš menšiu, to ti treba. A tu pod rúru, že by dal. Nejdeme takto. Studnička bude slúžiť všetkým pocestným, ktorí sa tu zastavia. Odbiť, daj mi, odbijem. Výborne. No, vidíš. Jo, to nemal zaplutujú. No, má. Teraz. Ale táto musíš veci vyzvihnúť sa to. Kameňami. Až do výšky toho by mal. Keď budeme mať lepidla. Do výšky toho tu, aby. Ale máme tu lepidlo, Duša. Vidíš, čo sa mu pôjde. Znáš, že lepší címen, keď toto nie zavieš. Lepšie, znam, že lepšie. A s cimentom treba zrobiť z povrchu toto venčík také, aj tu, aj tam. Ciment, keď ešte silný dá, tak to je večnosť toto. A šumnejšie uhladí. Chodí na vodu do pyšľa a príde nič robiť. Ktorý to je kyslík? A tam, a Toto oranžovú chatu ma tam zavia. Na zeku na vienu má. No, zo zlienu tam. Jo, tady to minulé pústo tam prekáč, ten kyslík. Hej. Słuchaj, pójdziesz to to nie, pójdziesz nie. Pa budem musieť za to, že ma dovieť do pizdy. Jožko si pobehne. A co potrebuje vlastne? Ciment ešte. Mamy jeszcze na pomniszką, Janiczku.
Kľúčik tam, kde je, na poličke od delajky, vezmeš. Išlo to po 12. Nemuže, my sa nezasilníme, len vypijeme. Na dnes Jedno, dvoch. sme skončili, čo sme potrebovali, sme urobili. Dobre, tam kameruje. Však to nič, Sa ty ako musí toto kamerovať. sa kamera, pane, čistú vodu pijeme z nej. A ešte povedať, že takým veľkým kým. No, Studnička je v druhej fáze, ešte nás čaká tretia fáza. to už treću sme videli. Čo vlastne tretia je dneska a ešte štvrtá. Štvrtú, ale ste už kebam, piata bude. Bez malých je za nikomu. Nekleba No, ty me ovlapil, ker ja ju to imal. Vy máš toto rýchlo. Gabika dobre pozeraj, že čo sa... Vyrobíte studničku, čiže oblapila sa. Nazdar. Ide ty. Vilo, ja čujem, Vilo. Ber, Vilo, čakaj, rýchlo, bo ja rýchlo je to, ja Vilo Daj nikde. Bože. Jozef, Ty nie nič. Musíš zopakovať ešte. No jak, že povedal, jak si fajne žije. no. Serus. Na zdravie. Vody, máme na zafice. Prišli posily prišli. Pán Kráľ a pán Golmic, William, pán brat. Erius. Ja som tu bol, opatrec. Pochválený buď Pane Ježiš Kristus. Erius bol ži. Čau. Kresa. Prišli posily, pán Puškar, Ľuboš, vedúci pracovnej skupiny, prišiel na kontrolu. Prečo moja, bo o týždeň neskôr, či bude posunutá, bo je odpust akurát. No, takže položiť panel, zasypať všetko z neho. Ja bym povedal tak, Vilu, keď budeš mať bager, tu vykopať jeden šajn, že by tu tady motorine vôbec nechodili. Bo ja budem tu chuje chodiť, zaž dojebe studenku. Ale Kadzi, A tu vykopať hore nejaký Kadzi šanec. budú chodiť, však tam dráha. Ale však dobre, keď tam dráta, najchoda tam mať. No čekaj, tam je dráha, to není problém. Hej. Teraz Jožko, Toto by dal nejaký slubu jeba z taký do žemy. Ale na co? Jak ľubo hotovali tu... Páne, tam jak koniec nie na metrovu. vykope rigol a bude svatý pokoj. A nebude nikoho sa. Tam aj bulary, ha. Prišli posily na brigádu. Pán Gejguš, pán Ondko, náš poľovný hospodár, prišiel na kontrolu. Musíme zrobiť z toho kronikára, bo to inčí ja nevidím. Jožku, no poďme presvedčovať o tej robote, co sme teraz nakreslili projekt. Také peniaze. tabličku. No suši, dobre? Či nie dobre? Fajná voda. Dobre, idem trojka. Dojte nabok, najkolo tej studzenky, prejdem domu. To treba bude, že si chlapci parádne Milo, vyšparovať. pozdraví, že vypiješ a už. A však nemáš už tam, co? A to ty kočky sa skadzi. Komisára nemá spolujazca. To bolo hodnoverné. Dôkazový materiál. Pán hospodár, vy vyjadrite sa ešte k tomu tej prečke. No to je aké vyjadrovanie, však si utorím, jak ideš vnúka do zadnej miestnosti, pravú stranu od zverok treba ochabiť a ľavú zrobiť šumnú klembu až go. A badiro je púšiš. Badido jedno, za to, že ho presvedčuje Mižo. Nie Mižo, Miža presvedčuje správca chaty. A blízko ľudia budú mať. Alpy budem dať 30 fľašečky Alpy, trebalo by kúpiť. Nie, to je kamene sú nahnuté tak. No však ja to toho ktorého, že... Ale veľa še ona ta šikustu šlavetu. No, Ale ta pristešo príde dolu, tak sa bude vidieť. ale tu na co pristrešať klembu zrobiť za toho, z tých kameňovci zrobiť. Z takých kameňovci zrobiť. Studnička Slavička je takto upravená. Upravili ju miestni poľovníci. Poľovníckej spoločnosti Kruhy, Trnava, Tábor, Budza.